No ako? Nijako. Nikomu nevolal? No volal svojej žene. Ale očividne mu to nedvíha, pretože som si musela 50 krát vypočuť jeho srdcervúce odkazy. A nič viac? Teda jedine, že by sme vedeli využiť to, že ju volá rúžový púčik. Aká romantika. A? Tuším, mu volá púčik. Púčik, môj milovaný, ahoj. Ďakujem, že volám. Ja viem, že som otrávny s tými telefonátmi, ale keď ja bez teba nemôžem žiť. Bez tých tvojich... Teraz bude hovoriť o kivi. Dáš si kávu? Tvoja pomožka je ako kivi. Prosím, nekríž na mňa. Prosím ťa, nekríž na mňa. Ja som už úplne iný človek, ja prisahám. Haló? Púčik, prosím. Nie. Vložila mi. Až by ho prišlo ľúto. No, mne teda vôbec. Tvári sa ako strašne umiluje a popritom balil mňa a kto vie, koho ešte ďalšieho. Čo sa to vy zašívate? Však ste rozídení. Okamžite do domu. Deje sa niečo asi? Áno, prišiel tvoj bývalý. Šimon? A kto iný? Tak jedného bývalého máš tu v garáži, druhého v kuchyni. A na čo prišiel? Má plán, ako sa zbaví Václava a Borisa. No tak hrkutať si môžete aj potom. Teda nemôžete. No odchod. No poďme! Poďme! No konečne, hurá, poďte. Našli sme riešenie celej situácie. Teda, Kováč našiel. Ahojte. O čo ide? Nazdar. Nemáš byť v Bratislave? Nie. Kováč je na nútené dovolenke, pretože odhalil Čermákovo napojenie na NAKU. Prosím ťa, Julo. To je Čermák. Nevšímajte si ho, Julo. Tomáš. Šimon, hovor. Tak najskôr sa musíme dostať k nahrávke od Borisa. To nám je jasné, ale ako to chceme urobiť? To nechaj na mňa. Na nás. Pre vás mám úplne inú úlohu. Dúfam, že ste nič nepodnikali na vlastnú pesť. Prečo by sme to robili? No, pretože vás poznám. Dobre, ak áno, tak mi to povedzte. Nie, nič sme nepodnikali. Dobre, povedz nám, čo máme robiť. OK. No, takže... Prepačte, neviem, čo to je, ale vydáva to veľmi čudné zvuky. Čo som komu urobil? Prečo tá sova hovorí vašovým hlasom? Odkiaľ to máš? Našiel som to v garáži. To je vaše? Čo som vám povedala? Babi, museli sme niečo urobiť. Dúfali sme, že sa takto dostaneme k nejakým informáciám. A dostali ste sa? Takto to bolo posledný krát. Ak chcete, aby som vám pomohol, tak žiadne spontánne nápady, jasné? Pôjdeme podľa môjho plánu. Nášho.